Prečo tehla? Prečo železobetón? Lebo tehla dýcha a železobetón vydrží. Jedno je príroda, druhé je istota. Spolu vytvárajú dom, ktorý vydrží generácie. Nie sú to domy na oko, sú to domy na život. Tento krajný radový dom ponúka podlahovú plochu 248 m2 a leží na rozľahlom pozemku 620 m2. S veľkorysou úžitkovou plochou a dispozične premysleným riešením poskytuje dom dostatok miesta pre rodinu. 39 m2 terasa na prízemí a ďalších 38 m2 na poschodí poskytujú výnimočný priestor pre relax. S podlahovou plochou 160 m2 na pozemku 436 ponúka dom komfortné a funkčné bývanie. Maxbau. Tvoríme bývanie.